15. apríl, horúci pondelok sa pomaly blíži ku koncu. Pozývame vás teraz oddychnúť si pri televíznych správach. Prezident Aleksandar Vučić je na dvojdňovej návšteve v Bosne a Hercegovine. V rámci programu sa slávnostne zúčastnil na letisku v Mostare pri príležitosti prvého pravidelného letu z Belehradu do Mostaru. Ďalej mal na pláne stretnutie so špeciálnym vyslancom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom a otvorenie 25. ročníka Medzinárodného hospodárskeho veľtrhu. Keďže už uzavretá verejná výzva na podávanie žiadostí na udelenie bezplatných autosedačiek pre deti narodené v období od 1. apríla do 31. decembra 2023, bolo prijaté rozhodnutie o udelení bezplatných autosedačiek, ktoré sa podľa presného harmonogramu bude konať v termíne od 17. do 19. apríla. Všetci rodičia, ktorí sa prihlásili a majú právo na detskú autosedačku zadarmo, sú pozvaní, aby si ju prišli prevziať takto. V stredu 17. apríla v čase od 12. do 13. hodine v Novej Pazove v základnej škole Svätý Sava. Sedačky si tu môžu prevziať rodičia detí s bydliskom v Novej Pazove, Vojke a Krneševciach. O deň neskôr 18. apríla od 11. do 12. hodiny vo veľkej sále tzv. Bielej budovy v Starej Pazove autosedačky si môžu prevziať rodičia zo Starej Pazovy a Golubiniec. V piatok od 13. do 14. hodiny v Nových Bánovciach v Dome kultúry rodičia z Nových Bánoviec, Starých Bánoviec, Belegiša a Surduku. Vodohospodárske podniky Galovica a Hydrosrem oznamujú verejnosti, že sa začína s vykonávaním opatrení zameraných na vykynoženie škodlivej vegetácie, ambrózie a ďalších burín na tzv. Hydromelioračných kanáloch v Srieme. V staropazovskej obci sa takéto opatrenia budú robiť v okolí Rupovho Salaša a používajú sa pritom herbicídy na páze glyfosfátov a triklopyra, preto sa apeluje na včelárov, aby úle presťahovali z tejto lokality. Platí to aj pre blízke lokality kanál poza Cintorín v Šimanovciach a pri dedinách po Dolnom Srieme. Príslušníci ministerstva vnútra časti dopravnej polície v čase od 25. apríla do 1. mája budú vykonávať posilnené kontroly v doprave zamerané na zisťovanie priestupkov týkajúcich sa prekročenia maximálnej povolenej rýchlosti. Dopravná polícia denne bude používať všetky dostupné prístroje na meranie rýchlosti, teda ručné radary, radary v systémoch videosledovania a radary vo vozidlách, ktoré nebudú mať policajné označenie. Na diaľniciach sa bude merať aj priemerná rýchlosť vozidiel. Ostaneme ešte pri kolesách. Podľa zákona zimné pneumatiky sa musia používať od 1. novembra do 1. apríla. V teplejšom období zimné pneumatiky sa ničia, skracuje sa ich životnosť a je to dokonca nebezpečné z hľadiska jazdy, pretože v zimných pneumatikách je veľké množstvo silikónu, ktorý na horúcom asfalte mekne a pôsobí to aj na vyššiu spotrebu paliva. V týchto dňoch majú vulkanizéry plné ruky práce. Zodpovední šoféri si totiž menia pneumatiky na letné, pričom vulkanizéri radia, aby sa letné gumy plnili azotom. Ako pre RTV Stará Pazova povedal vulkanizér Alexander Gagrica, gumy, ktoré sa dajú dole, treba dôkladne skontrolovať, či majú nejaké praskliny alebo zárezy, či je hĺbka dezénu v hraniciach. Letná pneumatika má mať hĺbku dezénu 7 mm, minimálna povolená hranica sú 4 mm. Treba gumy očistiť a odložiť ich na tmavé, suché miesto. Výmena všetkých štyroch kolies stojí od 2400 dinárov v závislosti od materiálu pneumatík. Existujú aj tzv. Univerzálne pneumatiky pre všetky ročné obdobia, all seasons. Tie sú však vhodné iba na rovinu, na rovné cesty a neodporúčajú sa na kopce a hory. Episkop Sriemsky Vasilie včera posvetil základnú školu Vera Miščevič v Belegiši. Pri tejto slávnostnej chvíli bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý vyjadril veľkú spokojnosť, lebo táto škola, do ktorej on sám chodil, má nové moderné
priestory. Ako dodal, lokálna samospráva nezabúda na školstvo, do ktorého vkladá nemalé prostriedky. Riaditeľ tejto školy Boris Belin pripomenul, že nová budova školy bola postavená pred 3 rokmi a že sa vyučovanie v nej realizuje od 1. septembra 2021. Čo všetko ste dnes už pojedli? Emocionálne alebo tzv. Kompulzívne jedenie je nekontrolovaná konzumácia potravín v situáciách, kedy sa necítime dobre, keď sme napríklad v strese, napätí, smutní, keď sa nudíme alebo keď nás niečo sklame. Každý z nás niekedy je, aj keď nie je hladný, ak sa to však opakuje často, kompulzívne a bez kontroly, potom ide o poruchu v príjme potravy, tzv. Emocionálne jedenie. Nezakladá sa na fyzickom pocite hladu, ale jedlom si potrebujeme vykompenzovať emotívnu disharmóniu. Ako povedala psychologička Alexandra Marianovičová, jedenie je už od útleho detstva pocit istoty a spokojnosti. Pri emocionálnom prejedaní si človek musí uvedomiť, že jedlom chce zahnať nepríjemné pocity v sebe a ako doplnila výživová poradkyňa Jovana Vučeličová, to môže viesť aj k priberaniu, nafukovaniu, srdcovo-cievnym ochoreniam, cukrovke alebo aj k poruchám príjmu stravy, ako je napríklad bulímia. Tento problém sa môže objaviť v každom veku a nežiadúce je, aby sa z postoja "veď sa najem a bude mi lepšie" nestal návyk. Ten potom treba riešiť rozhovormi s psychológom, návštevou výživovej poradne a dôležitá je aj podpora rodiny a okolia. Ako na záver poradila psychologička, ak pocítite, že chcete jesť, ale nie ste hladní, postavte sa, vypíte pohár vody a na 10 minút zamestnajte svoju hlavu alebo nohy nejakou inou aktivitou. Na nedávnej republikovej súťaži z fyziky žiak 2. ročníka gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove Ivan Demeter získal to najkrajšie 1. miesto. Záujem o fyziku prejavil už od detstva, zaujímali ho vždy aj ďalšie oblasti vedy. Na svojom konte má úctyhodnú zbierku diplomov a posledným je 1. miesto, najlepší v celej republike vo svojej kategórii. Navštevoval základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka a úspechy dosiahol aj vďaka kvalitnému vzdelaniu v tejto škole. Minulý víkend získal aj 4. miesto na republikovej súťaži v anglickom jazyku a onedlho pocestuje na republikovú súťaž z matematiky. V organizácii Rotary klubu zo Starej Pazovy sa v sobotu v divadle zorganizovalo predstavenie Noc v dome pána Kolaka. Išlo o humanitárny večer a všetky zozbierané financie budú usmernené medzi obecnej organizácii osôb s mentálnym postihnutím, aby ich členovia mohli ísť na mini olympiádu, ktorá sa v júni bude konať v Kikinde. Toto nie je poprvýkrát, keď Rotary klub myslí aj na združenie mentálne nedostatočne rozvinutých osôb, aj v minulosti ich podporovali. Znelo to z úst predsedu Rotary klubu Dejana Živkoviča a predsedničky organizácie MNRO Snežany Jelisavac. Podujatie sa organizovalo aj s pomocou Strediska kultúry Stará Pazova. V predstavení si zahrali traja herci Vladimír Kerkes, Bo Daninkovič a Irfan Mensur. Víkend nám v Starej Pazove priniesol aj obecnú prehliadku detského folklóru, ktorá sa uskutočnila včera predpoludním. Vystúpilo 19 súborov v súťažnej časti a jeden súbor revuálne. Súťažili v 3 kategóriách – pôvodná ľudová tvorivosť a choreografický folklór v mladšej a staršej vekovej skupine. Dejan Trifunovič, selektor, ocenil, že prehliadka bola výborne zorganizovaná a účastníci sa snažili ukázať sa v tom najlepšom svetle. Do oblastnej prehliadky postúpilo 13 súborov. V kategórii pôvodná ľudová tvorivosť zo 4 skupín postúpili 2 a jedna z nich je tanečná skupina Skús hrdinu Janka Čmelíka. Z 8 tanečných skupín mladšieho vzrastu v kategórii choreografického folklóru postúpilo 5 súborov a medzi nimi aj tanečná skupina Skús hrdinu Janka Čmelíka. V tej istej kategórii, ale v staršej vekovej skupine tanečníkov vystúpilo 7 súborov a iba jeden súbor nepostúpil do oblastnej súťaže, ktorá sa bude konať v Starej Pazove o týždeň.
Silný ekologický odkaz o ochrane našej planéty zaslali včera večer členovia Strediska kultúry Bratislava Nové Mesto v choreodráme In Periculo Gens autora a režiséra Miroslava Kožíka. Hlavnou témou je poukázanie na aktuálnu situáciu v konzumnej spoločnosti, potrebu človeka o hromadenie materiálneho aj za cenu života a seba ohrozenia, čiže znečistenia životného prostredia. Preto je aj názov In Periculo Gens v preklade ohrozený druh. Boj o každý dých, o každú kvapku vody a všetko. V podstate vlastne to, čo sme chceli povedať, je, či sme my ako ľudia vlastne spravili všetko, čo bolo potrebné preto, aby sme tento svet zachránili. A vlastne to hlavné, tá hlavná idea, hlavná otázka, ktorá nás viedla, je, či je človek ohrozený, alebo je vlastne planéta ohrozená. Tak preto je ten názov In Periculo Gens je vlastne priamo ohrozený druh. Úprimne, ja si osobne myslím, že planéta by bola možno vďačná, keby sme neboli my tu na svete. Tak je na nás, že by sme skúsili aspoň trochu to zmeniť. Takýto, aký sme. Kožík podpisuje scenár, choreografiu, kostýmy a scenografiu. Kompletnému zážitku inscenácie, ktorá nikoho v plnej divadelnej sále nenechala ľahostajným, okrem pohybu ako hlavného zdroja komunikácie, prispeli aj videoanimácie a autorská hudba, ktorú podpisuje známy slovenský hudobník Peter Bažík. V súbore hrajú dolnozemskí Slováci takmer z celej Vojvodiny, momentálne žijúci na Slovensku a medzi nimi sú traja staropazovčania. A okrem režiséra sú to aj Ema Kočišová a Branislav Pop. Obecenstvo pozdravilo súbor búrlivým potleskom a vyzvalo ho až trikrát na poklonu. V priebehu tohto víkendu hralo aj divadlo na Slovensku, totiž v Novom Meste nad Váhom prebiehal 25. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej, kde v sobotu vystúpilo pazovské divadlo VHV s predstavením Kováči v réžii Alexandra Baka. Z festivalu sa vrátili s odmenou ako najlepší herecký kolektív. Na festivali bol aj Kysáčsky divadelný súbor s predstavením Záveje v réžii Svetlany Gaškovej, ktorej sa dostala cena za réžiu. Karatisti karate klubu Mladosť z Novej Pazovy vystúpili na majstrovstvách Srbska pre seniorov včera v Čáčku, kde získali 3 medaily v disciplíne športové boje. Bronz získali Marko Blanuša a Andelka Raukovičová v kategórii seniorov do 67 kg, respektíve senioriek do 55 kg. Ďorde Grubič po troch napínavých zápasoch, kde sa stretol so staršími a skúsenejšími súpermi, získal zlato a titul majstra republiky v kategórii seniorov do 75 kg. Je to výborný úspech nielen pre klub, ale aj pre celú staropazovskú obec. Už budúci víkend v Mladenovci sú na programe majstrovstvá Srbska pre mladšie vekové kategórie Poletarcov, Pionierov a Nádeje, kde poputuje 18 mladých talentov z Novej Pazovy z klubu Mladosť. V 23. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota v Báčkej Palanke zvíťazila nad OFK Báčka 0-2. Omladinac hosťoval v Rúme, kde zvíťazil 1-4 nad klubom Maj. Podunavac v Belegiši zvíťazil nad OFK Kikinda 2-0. Omladinac je teraz 7., Podunavac 9. a Jednota 12. v tabuľke. V 23. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy zvíťazil nad Slogou z Temerína 1-0. Dunaj v Starých Bánovciach prehral so Slobodou z Dolného Továrnika 0-1 a Jadran Golubince v Pečinciach prehral s Dolným Sriemom 2015 skóre 0-1. Dunaj je teraz v tabuľke 8., Jadran 9. a Radničky 10. Ešte 23. kolo Sremskej ligy. Sremac vo Vojke prehral so Slogou z Vogňa 0-1 a je na 11. mieste v tabuľke. Utorok oblačný, len veľmi málo slnečných intervalov a k večeru slabší dážď. Bude ešte teplo. Meteorológovia predpovedajú hodnoty na teplomery od minimálnych 6 po príjemných 28 stupňov a silnejší vietor bude mať premenlivý smer. Od stredy výraznejšie ochladenie. No a na záver ako bodka zo pár mien vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Fedor, zajtra Danica Dana. Pondelkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa a dovidenia zajtra v rovnakom čase.